Je 25. marec 1942, 20 minut po 20. hodině a železničná stanica v Poprade vyprevádza na poslednú cestu tisícku židovských žien a dievčat, ktoré nacisti posielajú na istú smrť. Z pracovných táborov, ako sa neskôr ukázalo, bol napokon tábor smrti, z ktorého sa väčšina z nich nikdy nevrátila. Bolo ich 1000 žien a dievčat židovského pôvodu z celého východu Slovenska, ktoré nastúpili do prvých vagónov smerujúcich do koncentračného tábora vo Osvienčime. Najmladšia mala iba 14 rokov. Auschwitz, to je možnosť poznať človeka a čoho je schopný. Takže keď niekto hovorí, že by sa o tom nemalo už hovoriť, že by sa o tom už nemalo písať, pretože je to také hrozné, myslím si, že je to chyba. Ja som veľmi rada, že sme prišli a že môžu aj vidieť vlastne aj deti, že naozaj sa to stalo a že aké hrozné veci sa diali. Židovská pamäť je tou pamäťou, prostredníctvom ktorej upozorňujeme na to, čo sa stalo. Upozorňujeme na to, aby sa to už nikdy nestalo. Podľa svedectiev z prvého transportu prežilo iba 20 dievčat. Deportovaných však bolo o mnoho viac. Každý z nich má vlastný príbeh. Moja mamička a otecko boli v Osvienčime. Vrátili sa naspäť. Moja babka vlastne ostala tam. A s 28 členmi rodiny z mamkinej strany a z otcovej asi 30. Tak som tu, pokiaľ budem môcť. Stará mama ochránila Židov. Židia boli pivníci a Nemci v chodbe. Na tomto teritoriu žili ľudia, ktorí s nasadením vlastného života a života svojich blízkych boli ochotní zachraňovať Židov. Holokaust bol aj o takýchto ľuďoch. O hrdinoch, ktorí sa vzopreli nacistickému režimu a zachránili tisíce ľudských životov. Práve im sa udeľuje titul Spravodlivý medzi národmi. Ešte stále vyhľadávame týchto ľudí, ešte stále ich navrhujeme na oceňovanie. V rámci múzea pripravíme encyklopédiu spravodlivých. Z Popradu bolo zorganizovaných ďalších 6 transportov. Po deportácii žien prišli na rad slobodní muži a po nich celé rodiny. Druhá vlna deportácií začala na jeseň v roku 1944. To je obdobie, kedy už bolo obsadené Slovensko Nemcami, kedy sa nerobili zoznamy, kedy sa neplatilo 500 ríšskych mariek a kedy boli vyvážaní alebo na tomto území vraždení Židia.